Ahojte kamaráti, sme karatisti z Akuturu. Čo je vlastne biely žeriav? Trénujeme v Lučenci pod vedením šikovných trénerov, s ktorými makáme, súťažíme, ale občas sa aj zabávame. Je nás takmer 60 a trénujeme 5 krát do týždňa. Keď k tomu pripočítame aj súťaže, máme toho ozaj dosť. Ale výborné výsledky nás všetkých robia šťastnými. Súťažný tím nás pubertiakov pripravujú tí najlepší tréneri. Sú pre nás veľkou motiváciou a vzorom. U nás trénujú aj tí najmenší trojroční, ktorí zapájajú do cvičenia aj svojich rodičov, takže cvičí celá rodinka pokope. Raz do týždňa sa bezplatne venujeme detičkám so zdravotným znevýhodnením. Po individuálnom tréningu sa aj oni na pár minút zapoja do tréningu s nami. Náročnejšie to máme v reprezentačnom tíme, kde makáme aj 3 hodiny denne, no naša tréningová vyťaženosť vôbec nezhoršuje výborné výsledky v škole. Niekedy ideme na súťaž aj 30, ale vďaka našej disciplíne to kauči s nami zvládajú bez újmy. V tíme máme víťazov slovenského pohára, veterých víťazov Eurocupu alebo Budapešť Open. Zúčastňujeme sa na slovenských a medzinárodných súťažiach, ale samozrejme tak, ako nám to dovolia naše klubové peniažky alebo peniažky našich rodičov, keďže finančnú podporu sme zatiaľ od nikoho žiadnu nedostali. A to, že nám teraz zvýšili nám telocvične, nikoho z nás nepotešilo. Napriek tomu bojujeme ako biely žeriav, ktorý svojou obranou dokáže odolať aj tigrovi. Pohyby tohto majestátneho okrídlenca sa stali námetom pre rôzne techniky prastarého karate. Hakucuru biely žeriav je vzorom pre nás mnohých, lebo je dôkazom, že nie vždy najväčší a najsilnejší je víťazom. Získaný grant by sme využili na nákup nového tatami, športového vybavenia a mohli by sme sa zúčastniť plánovaných medzinárodných súťaží. Ďakujeme!